Takže my sme boli z kvarty A a rady by sme vám povedali niečo viac o našej škole. Aktuálne sa nachádzame pred hlavným vchodom našej školy. Čo sa týka jazykov, naša škola vám poskytne dobré základy angličtiny aj nemčiny. In unserer Schule lernen wir Deutsch and also English. Dotácia nemeckých hodín na našej škole v príjme a v sekunde je 5 krát do týždňa a v terci a v kvarte už len 4 krát. Angličtina sa počas celých 4 rokov vyučuje 4 krát do týždňa. Čo sa týka ostatných predmetov, ani tam naši učiteľia určite nepolavia. Babi, páčil sa vám výmenný pobyt? Myslíš sa v Mníchove? Áno, ten bol super. Najviac sa mi páčilo spoznať ich kultúru a rozšíriť si novú slovnú zásobu z nemčiny. To je pravda. Mne sa páčili každodenné výlety, ktoré vám pripravili naše pani učiteľky a taktiež aj nemecké kamarátky. Po skončení kvarty môžeme prestúpiť na individuálnu sekciu bez príjmačok, čo je veľkou výhodou pre deviatakov. A teraz môžeme vidieť naše 3 telocvične. Naše chodby a oddychová zóna. Dúfame, že sa vám naša škola páčila a ďakujem vám za pozornosť.